myslím na tom, že sa nájde ešte nejaký chlap, ktorý ma bude mať rád. Niekto, kto ma obdíme iba tak. Povedal mi, že sa tu môže prisťahovať aj moja dcera Saša. Mala by lepšie školy, lepšiu perspektívu a nie, aby niekde na Slovensku vo fabrike robila za 300 eur. Kde si celý čas to piči, tá? No poď, poď, poď. Na tej zime, kokot. Ja 4 ženy mal. 4 ženy mal. 4 deti s každou jednou. Ešte mal s každou jedno, tam mám minimálne 4. To je pre mňa. To sú peňažky. A máme tu víkend. 3 deti, nie? No, ale... Maťo sa ani neozval. Mám z toho ti to tu nechať.